Musíš mi odprisahať, že bezo mňa už ani prstom nepohneš. Áno, miláčik, áno. Pani Kučerová, váš manžel si potrebuje odpočinúť. Už ste mu povedali naozaj všetko. Nie, chlapci, ja v žiadnom prípade odtiaľto neodídem, pretože on sa môže strepať ešte aj z tejto postele. A vy si nepotrebujete odpočinúť? Nie, ja nikdy nepotrebujem odpočívať. Pekný deň. Pán doktor, prosím vás pekne, kedy bude môcť môj Tonko jesť domácu stravu? Pretože to, čo vy tu podávate, za veľa nestojí. Ja by som mu navarila, pretože on veľmi ľúbi moje varenie. To verím, pani Kučerová, ale môžem vás poprosiť, že by ste počkali vonku. Prečo? No, potrebujem ho vyšetriť. A to tu nemôžem zostať? Nie. Prečo nie? Lebo som povedal, ďakujem. Pani Kučerová, prosím. Nie, ja sa od neho nepohnem. Dáme si trošku, nikde. Ale, Tonko... Ja sa vám pozriem na tú nohu. Dobre, to sa hojí pekne. Skúste pohnúť prstami. Dobre, druhou. Výborne. Budete v poriadku. No, len s tým sluchom vám nepomôžem. To ja som si už zvykol, pán doktor. Hlas vašej manželky vám nechýba? Viem si ho stále predstaviť. Koľko ste spolu? 45 rokov. 30 rokov ste ju vôbec nepočuli? Dotekli vám antibiotika, dám vám niečo od bolesti. Bože, jak ja vám závidím. U nás je to presne naopak. Manželka ma vôbec nepočúva, robí si, čo chce. A milujete ju. Vy ste ma počuli?